Dôležité je nájsť správne miesto, potom pevné stromy a nakoniec odhodlanie pustiť sa do výstavby atrakcie, ktorá poteší všetkých adrenalínových nadšencov. Presne toto sa stalo v Čudkovskej doline, kde ziplineu, tak ako si ju domáci pomenovali, spustia už o pár dní. Ako to tam vyzerá s tým lanom, prosím ťa? Myslíš, čo sa týka ten trojuholník, čo tam je na to steno? No, či sa niekde nedrží, vieš, pretože nejak ťažko ide. OK, díky. Takto vyzerali finálne práce pri výstavbe novej atrakcie v Čudkove. Posledné doľaďovanie a kontroly, aby všetko fungovalo tak, ako má. Tomu, aby nad dolinou mohli natiahnuť viac ako 200 metrov dlhé lano, predchádzali dlhé prípravy. Začalo to prvotne teda tou myšlienkou, potom oslovením firmy, ktorá to realizuje. A následne sme teda za ich asistencie už vyberali stromy, ktoré by boli na to vhodné. Tie museli prejsť podrobným znaleckým posudkom, aby boli zdravé a stabilné. Sice museli sme to robiť na dvakrát, aby všetky výškové hladiny sedeli. A nakoniec sme našli na druhýkrát vlastne najlepšie stromy, ktoré odpovedajú tým nulovým bodom vlastne v tej vzdialenosti, aby ten človek pekne od tých 40 kg do 100-110 kg mohol vlastne dôjsť až do konca vlastne tej celej dráhy. Aby jazda bola skutočne bez problémov, museli odstrániť to, čo stálo v ceste. Upravoval sa aj terén, vlastne stromy sa dohodli vlastne s správcami tých lesov, že vlastne niektoré malé stromy zavádzali, tak vlastne tie sa spílili dole. A takýto pohľad sa naskytne všetkým, ktorí si túto atrakciu vyskúšajú. Skúšobné jazdy mali doľadiť všetky detaily tak, aby do cieľa došiel rovnako 40-kilový, ale aj 110-kilový človek, samozrejme s jedným rozdielom. To lano je tak nastavené, že vlastne ten, kto má 110 kg, tak je najrýchlejší, ale ten, čo má 40, je síce najpomalší, ale dojde do toho konca vlastne. Akou rýchlosťou sa ide? 50 km za hodinu. Zipline je stále viac populárny nielen vo svete, ale aj na Slovensku. Len v Ružomberku vznikli v tomto roku dve takéto dráhy. Túto atrakciu má aj Hrabovo, tá v Čudkove je súčasťou Obrova. Tí, čo stáli za touto myšlienkou, presne vedia, prečo bola postavená. Obor Čudkov vlastne, ktorý celé toto iniciuje, tak on videl, ako sa deti radi spúšťajú na tej lanovke, na jeho gombíku od nohavíc v Obrove. A videl, že teda deťom sa to veľmi páči a dospelí tiež pozerajú a chceli by tiež také vyskúšať, ale táto lanovka je vlastne len pre deti. Tak nás vyzvala, že by sme niečo takéto urobili.